Momentálne sa nachádzame pri psoch hyenovitých a teda nachádzame sa tu v takej chatrči, by sme povedali. Je to nejaká napodobenina takej africkej stavby, z ktorej možno niekedy pozoroval tieto psy hyenovité Hugo van Lawick. Hugo van Lawick bol vedec, dokumentarista, ktorý sa práve zaoberal pozorovaním hyen, psov hyenovitých a rôznych ďalších afrických zvierat. Takže tu chceme návštevníkovi nejak tak ukázať, ako asi taký vedec v tých 60. rokoch minulého storočia žil, že to možno nebol žiadny luxus, hlavne ale je dosť možné, že keď otvoril okno, tak sa mu tam preháňali zvieratá, v tomto prípade teda psi hyenovité. K tým psom hyenovitým by som povedal pár takých zaujímavostí. Je to zviera, ktoré je momentálne veľmi ohrozené, je to druhá najohrozenejšia africká šelma. Tie počty v prírode veľmi rapidne klesajú, má to niekoľko príčin. Určite sú to strety s farmármi. Farmári obviňujú týchto psov hyenovitých za to, že im proste mizne dobytok. Pritom nielen psi hyenovití sú za to zodpovední, ale najmä teda nejakí zdivočení domáci psi z rôznych tých osád, ktorí potom tam proste robia neplechu. Farmári dosť zbroja proti týmto psom. V tej Afrike samozrejme tá populácia ľudská sa rozrastá, stavajú sa cesty, stavajú sa nové nejaké obytné zóny a podobne, tým pádom vytláčajú tie zvieratá zo svojho prírodzeného prostredia. Jednak ubúda potenciálnej koristi, ktorú ten pes by si mohol uloviť, jednak ubúda samotných psov. Psi často dostávajú choroby, ktoré sú práve prenášané tými zdivočelými domácimi psami. Čiže je to psínka, besnota, parvoviróza a podobne. Tá svorka tých psov môže mať niekedy 15, niekedy 20 členov, niekedy možno aj viac. Je tam pozorovať určitú loveckú taktiku, to je na nich veľmi zaujímavé, že oni medzi sebou komunikujú a ten lov sa odohráva väčšinou na základe nejakej takej, nazvime to skutočne, že taktiky. Každý ten pes má takú trikolóru, hej, čiernu, bielu a ríšavú farbu na sebe. V určitom teda rozložení vyzerajú tí psi takí škvrnití. Treba povedať, že tie škvrny sú u každého psa iné, respektíve ten vzor nenájdeme u dvoch psov rovnakých. Tuto, čo máme vo výbehu, tak to je vlastne 6 bratov a teda si všimnite, že každý má úplne iný vzor na srsti. Oni aj podľa toho sa poznajú. Samozrejme v rámci tej svorky sa poznajú podľa pachu a podobne, ale na vzdialenosť 100 metrov tak ten pes dokáže podľa tých škvrn spoznať, či sa jedná o toho druhého psa, či sa jedná o príslušníka vlastnej svorky alebo príslušníka nejakej cudzej svorky. Ideme pripraviť komentované krmenie psov hyenovitých, takže psov sme si teraz zatvorili do takého preddvorčeka, do takého manipulačného priestoru, samozrejme, lebo to stretnutie so mnou by pre mňa nedopadlo dobre. A ideme im zavesiť takúto dobrotku, to je polovica Daniela. Ľuďom sa to veľmi páči, keď tí psi proste na to naskáču, tak jak by na tú korisť naskákali aj v prírode. Samozrejme, my sa nemôžeme pustiť živého Daniela, ale tak aspoň takto to majú. Takže tu sa to zavesí. Tým, že to zavesíme, v podstate viacerí sa na to môžu vrhnúť. Ono, keby to bolo tu takto položené, tak to 1-2 zoberú a odídu s tým, takže takto to tam zostane. Ináč potom vešáme, zase iná forma toho enrichmentu je, keď to zavesíme na tú lanovku takzvanú, tak tam s tým môžu utekať hore dole, takže vždy sa snažíme robiť niečo iné. Takže teraz to tam takto dáme. Asi do takejto výšky. A oni sa potom už o to rozdelia. Tak a všetko je pripravené. A uvidíme za malú chvíľu, jak si s tým poradia.
Tie zvuky, ktoré momentálne počujeme, tak to je taká komunikácia medzi tými psami. Oni ako by sa takto dohovárali medzi sebou, či už možno na nejakej loveckej taktike, alebo proste si medzi sebou takto vykomunikujú rôzne problémy. Ja keď tam hodím mäso medzi nich, tak oni sa nikdy nepobijú. Oni si to takto dokážu vykomunikovať práve týmto pískaním, vrčaním. Majú úžasné množstvo výrazových prostriedkov na to, aby sa nemuseli biť pri nejakej šarvátke, proste pri nejakom probléme, aby netekla krv, aby nedošlo k zraneniu. Takže oni si to takto vykecajú, dalo by sa povedať. Oni ako by si uvedomovali, že každá tá bitka znamená minimálne jedného zraneného a jeden zranený už oslabuje tú loveckú skupinu a už tá šanca na úspech je teda o to menšia.